Ahojte, dnes vám ukážem vynikajúci recept, ktorý môžete potešiť svojich blízkych počas veľkonočných sviatkov. Bude to jahňacie stehno na víne, tak sledujte a varte s nami. Pusťme sa rovno do práce. Najskôr mäso našpikujeme, do mesa urobíme takéto hĺbšie zárezy a budeme to špikovať a cesnakom aj slaninou. Veľké stručiky cesnaku prepolíme pozdĺžne. Slaninu si nakrájeme na podobné kúsky, ako máme cesnak. A urobíme to aj z druhej strany. Preložíme do zapekacej misy alebo na plech. Ochutíme soľou a korením. Posypeme čerstvým rozmarinom. Rozmarín ešte trochu presekneme. Pokvapkáme olejom. Okolo mesa naukladáme väčšie kúsky cibule. Podlejeme bielým suchým vínom. A meso vložíme do vyhriatej rúry na 200 stupňov. Tak, a meso budeme piesť približne 2 hodiny. Medzi tým pripravíme koreňovú zeleninu a takisto aj výbornú salsu. Takže koreňovú zeleninu máme očistenú. Odkoríme aj tie konce. Je dobre použiť na tento recept mladú koreňovú zeleninu s vňaťou. Veľké kusy prekrojíme na menšie. Takto pozdĺžne. Takéto malé mrkvičky môžeme nechať pokojne v celku. Zoberieme misku. Zeleninu preložíme do misy. Ďalej fenikel. Nakrájame na podobné kusy. Fenikelovú vňačku nevyhadzujte, tu si nechajte. Dáme do misy. A tiež budeme používať aj mladý kaleráb a šparglu. Kaleráb očistíme a nakrájame. A šparglu takisto očistíme. Očistenú šparglu len prepolíme cez polovicu. Prihodíme k zelenine, ochutíme soľou a černým korením. Polejeme olivovým olejom. Rukami len tak zľahka prehodíme, aby bola rovnomerne ochutená. Zeleninu máme pripravenú a budeme pokračovať s prípravou salsy. Zoberieme misku, do ktorej najskôr nastruháme žltky. Samozrejme uvarené natvrdo. Ďalej nasekáme čerstvú metu a čerstvú petržnovú vňať na drobno. Metu najskôr očistíme. Malé jemné stonky môžu zostať. Zbavíme sa iba tých hrubých. Petržnová vňať je veľmi mladá a jemná. Tu čistiť nemusíme. Teraz obidva druhy byliniek nasekáme úplne na drobno. Je dobre si ich takto zvinúť do klbka, poriadne pritlačiť. Tak sa vám to bude sekať oveľa lepšie. Preložíme k žltkom. No a ak máte k dispozícii aj feniklovú mňačku, ja tu mám iba trochu, tak pokojne môžete pridať do salsy tiež. Osolíme, okoreníme. A prilejeme väčšie množstvo oleja, tak aby nám vznikla hustá kaša. Dochutíme citrónovou šťavou.
salsu máme pripravenú. No a približne pol hodiny pred dokončením mesa prisypeme zeleninu. Tak asi sa tam nevôjde všetko, ale to vôbec nevadí. Podlejeme ešte vínom a dáme dopiesť. Meso máme dopečené, vyberieme z rúry a môžeme začať servírovať. Vyzerá nádherné. A tentokrát budeme servírovať pre celú rodinu. Najskôr na veľkú mísu dáme zeleninu. Položíme meso. No a samozrejme, nesmieme zabudnúť aj na výbornú salsu, ktorú naberieme zvlášť do misky. Môžeme položiť takto k tomu. Meso prelejeme ešte výpekom. Tak a slavnostný obed máme hotový. Prajem vám krásne prežitie veľkonočných sviatkov a dobrú chuť. Tento vynikajúci recept, ako aj ďalšie, nájdete na našom YouTube kanáli. Prihláste sa na odber.